Janka, prosím, odstrihnite to. Dobre? Ďakujem. Pán doktor, dokončíte to? Je to bez krvi? Samozrejme. Páči sa. Tak pacient je váš. Nič z toho nerobte, ja tiež nezvládam pohľad na krv. Ale ja som doktor, to je ako keby vám prišlo zle z motoru. Pán Roáč, o 3 dní prídete na prevez, o 10 dní ste hybon a dostanete komplexné antibiotika. Ale by ste si na nejaký čas nájsť nejakú výpomoc do dielne. No, už sme takmer hotoví. Takže to nie je nič vážne? No, tie rany na ruke sú dosť hlboké, bude sa to hojiť aj pár týždňov, bude potrebovať pomôcť. O to sa ja postaram, Miloško, to sa neboj. Pán Roháč, ste v poriadku? Miloš, čo je? Hyperventiluje. Pán Roháč! Miloš, choďte von. Nie, odvedte im. Poďte. Infúziu s magnéziom. Ako sa cítite, pán Roháč? Už o niečo lepšie. To som rád. Opäť sa na vás pýtala priateľka. Veľmi sa o vás bojí. Dobrý. No, takže? Máme dobré správy. Zrejme išlo iba o chvíľkovú slabosť. Tlak sa znormalizoval a vitálne funkcie sú v norme. Dotečie vám infúzia s magnéziom a môžete ísť domov. Aj s priateľkou. Čo je? Moment. No tak... Je to v poriadku? Prepačte. No, len si uľavte. Ešte to chvíľku potrvá, kým budete vo svojej koži. Dovolíte? Ešte vám musím vyšetriť brucho. Nie, to nie. Pán Rohač, láhnite. Nie, povedal som, nie. To je... Nehovorte, že to máte z toho dnešného pádu. No to asi ťažko. Ukážte. Takže, povedzte nám, čo sa vám vlastne stalo. Šmykol som sa. Niekomu na prevačku však? Okej, pobil som sa, dobre? Napadla ma skupina chlapov, okradli ma a dokopali ma na zemi. A čo tie ruky? Jeden mal rozbitú fľašu, ja som sa len bránil. Dobre, a prečo ste nám to nepovedali skôr? Musíme zistiť, či nemáte vnútorné krvácanie. Poprosím o CT brucha. Áno.